No tak to neviem kurva čo do piče, jak je možné to. A to už tam nemohol zostať s tebou do piče. No skús, neviem ujsť nejak. Vieš, že len ho zdržuje, lebo hen ten kokotín nepomôže. Čo ti jebe? Tak toto bol nie cirkus. Jeden ten nie takto. Prečo taký jebnutý smiešný ľudia hrajú túto hru furt? No však to je v piči. Ja som na plána. Z Madagaskaru, ty kokotá na piča. Na skutri. Ja som sa kúkal celý čas na ňo. Je smok. Idiot! Idiot orange! Ale idiot No, orange, ale ty si kápeš, orange. proste typek mu povie, že you have smoke, on ten smoke použije a on you idiot! To je to kurva piča. Aj flash! Typek, aj flash! Kokot, oni ty si len David nesmrteľný. Kar. No dobro, tak. Teda do piče, tak dobrá skurvená. Ja som mal typkovi 2 v jednom. Jebe to ma jak trhalo, ty kokot. Posledný na... Čo? To už takto môžem dokydovať? Nechám dvoch. Čo by kokot? Tam je ten kokot! Dobrá asistencia. Tu typek celý čas. Byť to v piče. Pič nechce umrieť. David, pôjdeme. Dám mi hlavu. Budeme hovoriť ak buzerám ti. Alebo nie, vy budete hovoriť normálne. Tak nič. No zabili na žentok. To som ešte nevidel, že by som nevidel. No však to si videl. A, Prvýkrát. to si, a videl si, že si nevidel niekedy? To som prvýkrát videl, že som nevidel, jenom som vždycky videl. Prvýkrát videl, že nevidel, no scope. Beef scope. Ale teraz som nevidel ozaj. Go A. So much. Nice. You're looking very, very good. Hopla. Traja tam sú. Oh, and right Two more. David, tak. Okay, what we gonna do now? Tráma s tým molotovom, ty špina. Cigáni. Two down. Piče! Nie, že to nežijú. Môže byť. Ja neviem, kokot. Ja ho asi mám piči. Ja Ja mi idem to, že najebalo, ne? Cicerovo, No, tie- to si pekne písalo. No mi dajebal proste len tak o pol 9, 3 smajliky, že úplne, že sa došťava, vieš, tiež som oné, tiež, že sa ujebáva a že som... Včera som si s ním písal, že je najebaný. No jebol Cicerovú polievku, koľko fajn to bolo. Včera bol najebaný. To mám aj oné. Teraz ma môžeš kokot, keď si? Teraz asi hej. Teraz áno. Si ťa som Aj! Kokot! Jako mucha. Jak sa stane?
to stalo? Strieľajme po Akože jednom. reálne hráme kokos 6 etavých. Takže... Ale strieľaj, že po jednom iba. Počkaj, otvor dvere, zatvor ich a poď sem. A budeme sa tak striedať. Ty debil. Cirkus. Čakaj. Bol tam na sekrite dole, jak je tá krabica červená. Nevedel ma zabiť! To je debil. Akože my si sa prehráme. Ale mám piči. Nelo, teraz chod len dopredu. Tuto je. Strelil som ho dvakrát. Kokot, jak ma vyspreval. Cík blízi. Počo, ty pozuje, pozri sa. To neviem, čo si, jak je možno, že ty kokot si to majú pokryté. No, botman čo? Behind you, orange. No, behind! Sorry. No! He fell! Oj, ja blech. Oh, he fell again! Oh no. Wow. To je gangster, ty kokos. Wow. Hodil som. Inside. Čo to pingo? Assassin profesionál. Very assassin. Oh, nice try, On man. Poland, on je Poland. Dobrá robota, klofaku. Ešte vojčku, brokanicu. My sme na skrikali, tu istú brokanicu. Lader. Ah! Bastard. Nice boys. Good players, guys. Good players. Very good. Well played, boys. I have this Glock from the start. Do you like sticker? Nigger? Sticker. You idiots. Oh, nice sticker. Turbo. Turbo. Turbo, come here. Come here, bro. I'm show you, bro, how to play this game. Come here, Čo sa ty predstav? bro. Come here, my friends. Mne to A nevadí, ja potom- som si to všimol. Potom sme hrali ďalej a zase som ťa počul, jak nečuješ. A som si povedal v hlave, že do piče ten Simon je doma a furt on žere niečo. Jasné, že ti mám robiť doma. No to je fair. Že jasné, však čo mám robiť, hekatu. To je dosť fair. Maria, to Umri ty kurva. Čo? Ja, ale to sú akačka, hej. Zakačka. David je sprostý, on zabehal. Ja tak som navyššie To je debil. David je mega debil. To
toto si musím kliknúť, lebo ty, že Davide mega debila, ja idem celý čas po ňom, ale tá jeho postavička sa otáča zo strany na stranu. Po tom opise. Nie, Dawid, nie. Multi kokot, a nebo to debil. Hore. Dobra, nice. Side. Zabili. Zabili. Idzie, main. Zabili. And remember, like and subscribe. Or else.